Takže vás vítam u ďalšieho Let's Playa z hry Minecraft a je to ďalšie Let's Play preto, lebo už som to vážne dlho nenatočil. Ma to napadlo natočiť, snažil som sa, teraz sa snažím trochu zlepšiť, hovorím hlasne, že ako mi jedna písala v komentári. No a vlastne ja neviem, čo teraz robiť, no máme toho tak veľa, dáme si normál, ako vždy nie. Ideme to tu zozbierať. By som to aspoň zozbieral niečo. Takto. No a budem aj viac kecať, aby ste sa nenudili. Vyrobím si chleba. Hádam, vás to bude viac baviť. Ak áno, samozrejme ma poteší, ak zanecháte like. To mi znamenie, že už je to lepšie. Áno. Hádam sa vám už teraz budú páčiť viac tie let's play. No. Tak. Každopádne, neviem, čo by sme dneska mohli robiť. Určite sa vyspím. To svíta. Aha, som to nezasadil. Ja som si chcel ísť pre motiku. Tu je motička. A zasadíme to tu všetko. Tak. No teraz budem mať menej času. No. Neviem prečo. Proste mám menej času. A neviem. Tak, no a teraz som aj chorý, musím vám povedať. Som chorý trochu. Bolí ma hrdlo. Ale vážne, musel som natočiť ten let's play a snažím sa to točiť ďalej. Takže ako, no. No a neviem, čo by sme robili. Absolutne. Neviem, vôbec som si nič nepripravil. Proste som si povedal, že natočíme to a basta, no. A neviem, čo ďalej. Chcem to samozrejme zospírať, tú trstinu cukrovú. No, sugar candy, teraz už to mám po anglicky. Vidíš, sugar candy. Hop. A môžete mi do komentárov napísať. Neviem čo. Som sa budol. Páčte. Aha. Či nepoznáte nejaký crack na Bandicam alebo niečo také? Alebo proste Hypercam? Či nepoznáte nejaký crack, že by ste mi dali aspoň odkaz do popisku, teda do komentárov? Buď by som vám za to vďačný, lebo sa mi to zrejme hodí na tutoriály, sa mi to teraz hodí. Ten Bandicam. Bandicam, čo som mal, tak sa mi stratil, lebo som si dal opraviť ten počítač, takže preto. Takže nejaké niečo proste také, čo už mal licenciu. No a rozmýšľam a neviem, čo teda vlastne urobiť. No tak asi by sme išli. Nie. Ja neviem. Ešte si zabijeme nejaké kravy. A mám aj iný texture pack, mám aj taký ten topy, ja som si ho prepol. Tento by mi bude sekať ten 64x64. Tak si im dám 32x32, aby ste videli. To je Sfax Pure BDCraft, podľa mňa skoro každý pozná. Tak to vyzerá celkom pekný, ako v pohode. Úplne. Tak to vyzerá. No a ja neviem ďalej čo. Počkajte, aký je tu veľký rozdiel. Počkajte, dáme si 64x64. Vidíte, že mi to seká. Vidíte to? Mohol by som to aj tak skúsiť.
čo teraz nič. Čo teraz nič. No tak. Je proste to sekáno, vidíte. No mám tak. No a dáme si video settings. Ne. Tak sa vek sa dáme si vyspäť Fightful. Tak. A neviem, no asi by sme ešte prehľadovali nejakú jaskyňu. Zoberieme aj krompač takýto. Máme si aj nejaké normálne, to je jasné. Dáme si ešte jeden. Tak. Nejaké jedlo by sa hodilo, to je jasné. Jasné. No, beriem všetky. A ideme na to. No. Ale vlastne vás už budú baviť tie diely. Inak renderujem v Windows Movie Maker normálom. Má každý Windows, stačí napísať do štartu Movie Maker a tu vám nájde, tu má každý Windows podľa mňa. Ja mám Windows Vista. A uhly si vykopeme. Tak ja neviem, teraz o čom keď som znova. Moja realita. A budem onedlho natáčať GTA San Andreas, takže tu sa dočkajte. Uvidíte, už mám GTA San Andreas. A neviem, no. Ale možno budem točiť aj GTA 4. Mi napíšte do komentov, keď tak, že či chcete, aby som, čo chcete, aby som točil. Mám nechto to jasné, to zostane. Počkaj, čo idem späť? Prebohaj som. Toče vlastne, no. Som si nezobral. Som poriešil. Tak, spom takto si robíme to, čo je. Dobre. A ideme na tú niečo, nejakú jaskynku. Chcel by to už nájsť spawner, aby som si robil nejakú len takú ľahkú, že akože s mečom tam prídem aspoň nejakú tú expert farmu, alebo ako už 11. diel a ako nič. V minulom dieli bol safe. Ona by ste, tu je tá jaskyňa vlastne, čo sme ešte. Neviem, či sme ju chceli prehľadovať ešte. Ty kokos, tak to som prežil. Som boss proste. Musím doplniť jedlo. Niek sa mi páči, ako je v Fightful taký ten pekný dlhý meč. Bojím sa vás. To, ty kokos. Uhlie si ešte ideme vykopať. Toto musím ešte prezrieť. Tu. No. Ej, dobre, že mám aspoň ten sharpness, to sa mi zná, že to je odrazenie. Dobre. To ďalší.
Dobra, hádam už to. Není creeper. Hádam už to není creeper. Akože zombie v pohode. No kostia to. Kostíci. Kostíci, koho nemám rád vážne. A na tej mape sa robí. Bude za 30, no. Presne som hovoril o kostíkov, že ich nemám rád. Dobre, toto máme. To dobre, a začíname prihľadávať toto. Toto bude asi kratší diel trošku. No a vlastne by sa tu hodilo nejaký spawner nájsť. Už sa mi rozpil. Tak. Uchyl je dobré ako naťažiť, lebo máme z toho exp. To je dobré, to sa hodí. Čakaj, ešte túto to je. Tiaľ, to je dosť celkom dlhá jaskyňa. Tak to bude vážne na dlhu. Čajem kusťou. Dobre, samozrejme vyťažené to tu železo aspoň. Kde je to železo? Uhni. Au. Ojoj. To nie dopadne dobre. Somri. A. Ty od... Ty máš, ty sa vieš dobre triafaj, no to ti nesem uzne. Som... Spôsobu ešte prepadnem zo zombie party. Poďme tu zombie party. Zombie party. Tak, čo vidíme, zabrieme aspoň toto železo. Opa, happy style. Ďalšie železo. A ďalšie železo. Tam je to trošku. Creeper. Ale dáme ho, to je jasné. Dáme. Hop. Hop. Tak pekne. Tu vyťažíme železku. Železku. Železa je nikdy dosť. To musíme mať vážne. Veľa, veľa. Jež, zlato teda. To sa hodí, to sa hodí. V Minecrafte sa všetko hodí. Ho, ho, ho. Ja mám zlato, ja mám zlato. Ho. Prečo to počujem pavlka? To sa mi ubečne. To sa mi vôbec nepáči. Au. Kto je? Čo? Tak, ešte toto železo. Tak. Aby som asi išiel, aby ja som robil len taký malý prieskum, som chcel urobiť. Teraz znova nebudem vedieť trafiť domov, čo? Hop.
Hop, hop. No dobre, trafil som na prvý krát. Kosťo. Stechník. Brambor stechník. Je luk. Stechní zemiak. To by mohlo byť nový hit. Stechní reportáž. Nie. Pozeráte televíz? Nie. Pozeráte program Zdechní zemiak. To by bolo nový hit. To musíte uznať, ne? Tio. Ty brďo, ten hit mi prináša vážne smolu. Tak asi s tým nesúhlasti, čo? Škoda tak na budúce. To hádam vyjde. Ale, dobre, tak a idem. Je, zombie. Ty parku, aho. Čo je za obťažnú? Pochrel ho. Je, super, dal nám prvý. Aj tuto nám dal prvý. Super, máme zlaté brnko. Tio. No. Tak dobre, že sme teraz skončili. Dobre, ja by som to asi už ukončil. Toto bol asi krátky, toto bol taký kratší diel. Ak sa video páčilo, poteším ma, keď zanecháte palec nahore. Ak sa náhodou video nepáčilo, čo je nemožné, znova, no, tak je tam aj palec dole. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ďakujem, že ste si toto video pozreli.